Rozdávať sa je mu prirodzené. Práve vďaka tejto vlastnosti zo stretnutí bývalých spolužiakov výtvarníkov vytvoril jedinečný umelecký tábor Letavy, na ktorom sa už 4 ročia stretávajú milovníci umenia. Pôsobením v divadle som zistil, že vlastne to divadlo prináša oveľa širšie spektrum ako keby zážitkov, lebo je tam výtvarné umenie, je tam pohyb, je tam hlas, je tam svetlo, je tam hudba, je tam samotné hranie a tak preto si ma to divadlo tak chytilo, preto ma tak pritiahlo. A vlastne všetky tieto umelecké žánre sú aj súčasťou toho tábora Letavy. Je to skrátka letný tábor výtvarníkov. Ale postupne sa ukázalo, že výtvarníci majú presahy cez landart, cez happening, cez tieto rôzne aktivity do divadelných a iných aktivít a žánrov. A takto v podstate sa z toho stal za 40 rokov veľký umelecký tábor pre dospelých, dospievajúcich a dospelých, kde je 17 dielní, výtvarné dielne, tanečné dielne, hudobné dielne, literárne dielne, filmárske dielne, divadelné, bábkárske dielne a tak ďalej a tak ďalej. Dnes je to najväčší a najunikátnejší umelecký tábor v Európe. Už väčší a starší od tohto je len kdesi na pobreží Spojených štátov, ale to je profesionálny tábor a my vlastne tu máme profesionálnych lektorov v každej dielni, ktorí vedú amatérov alebo ľudí, ktorí sa to učia. Snúbia sa v ňom všetky cnosti umelca. Divadelníka, maliara, hudobníka, básnika, pedagóga. Aj lokál patriota s veľkým srdcom, ktorý si môže povedať, že odchoval niekoľko desiatok umelcov v Rimavskej Sobote. Čo by som si želal? Hlavne by som si želal to, aby som, keď budem dôchodca, čo bude onedlho, aby som vládal robiť ďalej, lebo neviem si predstaviť, že budem sedieť na námestí a chovať holuby. Aby som vládal ešte niečo tvoriť a aby som vládal ešte pár mladých ľudí pritiahnuť k tej tvorbe, ktorí by mohli pokračovať v tom, čo robím. Či je to divadlo, či je to hudba, či je to ten umelecký tábor, či je to výtvarné umenie, či je to literatúra. Proste mám pocit, že ako keby som ešte potreboval minimálne 15-20 rokov na to, aby som mohol pomôcť mladým rozbehnúť sa a pokračovať v tých veciach, ktoré sa mne darili a možno sa budú dariť aj im.